Vítejte, čaute, zdravím vás a zdravím všetkých predkov, anielov, archanielov, zdravím matku aj otca, svetú trojicu, aktivujem svetelné kódy. Poďme sa pozrieť na odkazy zo správ. Predtým ešte vyčistíme trošku priestoru, aby ste videli, že čo tu robím. Sviečka a tu máme... Očisťujem tvoju energiu, očisťujem tvoju auru od akýchkoľvek démonických entít či parazitov. Vyčisťujem tento priestor v mene Ducha Svätého. Dobre. Tak, dnes budeme používať tarotové karty. Podľa mňa je momentálne kvôli baranskej energii pomerne intenzívne obdobie. Obdobie, kedy nie, že sa ľudia zobudzajú, ale začínajú nachádzať svoju vášnivosť, svoju túžbu. Ako by sa oslobodzovali, ako by išli z pozície akéhosi útlaku alebo obmedzenia, limitácie do neobmedzených možností, do hojnosti tohto sveta. Dobre, aké správy, prosím, aké správy mám odovzdať ľuďom? Čo chcú hviezdy, aby som odovzdal? Dobre, ideme na to, zlatičkovci. Začneme s prvými tromi kartami. Ako som vravel, máme tu aktiváciu vašej mágie. Situácie, ktoré sa vám môžu zdať strastiplné alebo v ktorých sa cítite menej komfortne, vás nútia k prebudeniu duše. Vás nútia k tomu, aby ste aktivovali svoje skutočné dary, svoje schopnosti. Máme tu vysilca, obrátenie. Príde mi to, že nastal čas vystúpenia z izolácie. Nastal čas, kedy by ste mali dať dolu, lebo keď sa pozerám na tú kartu, príde mi, že ako by sa vyzliekala z nejakého županu, ale ona vlastne visí. Ale keď je tá karta v tejto pozícii, príde mi to, ako by si dávala dole svoj ľudský obal. Tak teda netreba sa hanbiť, buďte tými mimozemšťanom, tou entitou, tou bytosťou, ktorou v skutočnosti ste, alebo ktorou v skutočnosti si. Máme tu 10 palíc. Tá ohnivosť. Robte krôčik po krôčiku. Je tu odkaz z hviezd, aby ste sa neponáhali. Môže byť, že v tomto období budete mať downloads, budete mať priťahovanie a obdržiavanie informácií, správ od vašich hviezdnych. Vaša úloha je robiť si poznámky, značiť si alebo zaznamenávať tieto správy. Prípadne môžete si v mobile cez aplikáciu Notes alebo nejakých iných poznámok robiť tieto záznamy z tohto channelovania. Ďalšia vec, akoby v tomto období alebo v najbližšom období baranskej sezóne, keďže tu máme tých 10 palíc, aby ste si nebrali na ramena viacej, ako dokážete zvládnuť. Takisto aj tie správy. Keď ich obdržíte, keď budete vedieť, keď vám budú radiť, čo konkrétne, alebo ako máte robiť, robte to postupne. Robte to s tým, že máte tú svoju určitú energiu, možno, že je tu ešte ten pôvodný ľudský vplyv, alebo teda máme tu ľudské telo. Ja chápem, vy ste duchovná bytosť, keď robíte svoje duchovné veci, tak sa viete načanelovať na tie vyššie dimenzie, ale máte zároveň žiť aj v tejto. Znamená, opustite akúkoľvek izoláciu, choďte medzi ľudí a robte veci tak, aby sa vám zdali ľahké. Prípadne môžete robiť veci, ktoré máte radi a postupne ich obohacovať. Ale 10 palíc hovorí o tom, že
je nutné, teraz zahreším, kurva drát, je nutné, aby ste vystupovali z komfortnej zóny, aby ste sa vystavovali strachu, aby ste interagovali s temnotou v ľuďoch, aby ste použili svoje dary, aby ste ich aktivovali. Aktivujte seba. Uzdravte seba a potom aktivujete a uzdravíte aj ostatných. Dobre, poďme ďalej. Poďme sa pozrieť na vašu myseľ. Máme tu 6 mečov, máme tu 5 mečov a na to sú tu 3 poháre. Poďme na nevedomú časť. Veľkňaz, král pohárov a súd. Dobre. Čo sa týka tej mysle, ja by som si dovolil tvrdiť, že je vo vašej hlave alebo bude vo vašej hlave aktivovaná predstava toho, čo naozaj chcete robiť. Ktorým smerom sa naozaj chcete posunúť. Ak by ste sa snažili ísť smerom, ktorý vám nie je určený, tak to bude veľmi ťažké. Máme tu 5 mečov. Vyzerá to, že vo vašej hlave už je vytvorený akýsi obranný mechanizmus proti, povedzme si, že tieňom alebo démonom, alebo máte metódu, ako jednať s ľuďmi alebo s týmito entitami za pomoci svetla. Viete, môj názor je, keď ste žili s bláznami, že tu 3 poháre dolu hlavou, podobne ako bolo povedané v Biblii, je blázni budú hovoriť bláznovstva. Vy si držte svoju vieru, svoje presvedčenie, svoju intuíciu a následujte ju. Samozrejme, sem tam môžete byť aj tým blázonkom, ale v 3 pohároch dolu hlavou a 5 mečoch dolu hlavou konfliktné situácie, situácie s chorými ľuďmi alebo s ľuďmi, ktorí majú viacej tieňa, ako si Kočner stihol nakradnúť, tak tieto situácie jednoducho nechávate ísť. Nechávate ich karme. Čo sa týka nevedomých vecí, máme tu kráľa pohárov obrátene a súd obrátene. Začneme s tým menej príjemnejším. Budú vyplávovať alebo budú vyplavované emocionálne veci v tomto období, kedy vám bolo ukriúdené. Keďže je tu súd obrátene, ako by ste v tomto období prežívali alebo mali možnosť prežiť situácie, ktoré v minulosti dopadli akosi nepríjemne pre vás alebo nie vo váš prospech. A keďže tu král pohár, mne to príde, že nastáva akási aktivácia svätej milostnej energie. Keďže je tu veľkňaz Hierofant, 5. karta veľkej arkány, musíte, alebo mali by ste konať veci v rámci univerzálnych zákonov. Ak budete vykonávať veci, ktoré nekorešpondujú s univerzom, tak sa nečudujte, že budete cítiť utrpenie. Vy môžete zažívať život bez utrpenia. Môžete, ale musí to byť zarovnané s univerzálnymi zákonmi. Predstavte si, že by sa planety chovali ako chcú, tak by proste sa zrážali kade-tade. Napriek tomu, že je tam určitá energia chaosu, všetko je vymyslené, všetko je pripravené. Aktivuje sa, pri tom kráľovi pohárov, aktivuje sa hlboká, temná, milujúca energia. Ja by som si dovolil tvrdiť, že vy máte za úlohu sa otvoriť láske a dovoliť prejsť do tej novej zóny, do toho nového sveta. Či to bude príjemné, to skôr nie, ale
Stojí to za to. Môj názor na všetko toto. Aktivujú sa hlavne vaše dary, schopnosti. Tieto schopnosti môžu pochádzať z dimenzií, ktoré sú mimo tento priestor a mimo túto časovú zónu. Ale vy máte za úlohu ich používať. Máte za úlohu milovať. Bezpodmienečne. Máte za úlohu dať dolu svoj skafander ľudský a ukázať svetu, kým naozaj ste. Pri aktivovaní svätej energie, či už sa jedná o Ducha Svätého, alebo o Kundalíny, alebo akúkoľvek inú energiu, robte tie veci, ktoré máte rozbehnuté od januára. Príde mi to, že od januára, keďže sú tam cencúliky. Dostali ste v januári, vo februári určitý kvázi návod na to, ako a žiť trebárs, alebo ako aktivovať svoje dary, ako ich používať, alebo ako sa učiť ich používať. Každý môžete byť na rôznej úrovni. Príjmite túto aktiváciu, nemusí byť príjemná, ale vy to zvládnete. Určite píte hodne vody, robte dýchové cvičenia. Prípadne sa napájajte s energiou prírody, alebo buďte vo svojej prítomnosti. Ďakujem za váš čas a určite lajkujte, subskribujte alebo píšte mi. Čaute.